Čo to má znamenať? Plánujú sa ukázať ešte dnes? Neviem, povedali mi, že sa mám poponáhľať domov, vraj čo skoro prídu. Čo skoro mi akurát tak začína zmena? Vedia, že v tejto republike ešte niekto pracuje aj poctivo? Volala som Sergejovi, je vypnutý. Ja som to vedel. Ušiel, ako jeho brat. Ja som vedel, že očenášoncom sa nedá veriť. Sú to darebáci a klamári. Neušiel, veď bol šťastný. Čo to je s tými dnešnými chlapmi? Jeden horší ako druhý. Keď urobím dieťa, tak sa k tomu musím postaviť. Už idú. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Drahoško, Viki. Prepačte, ale skôr to nešlo. Bola zápcha. Takže vidím, že vy ste to už oslávili. To čo má znamenať? Takto sa chodí na pitačky? Drahoš, prepáč. Ja som tomu chcel zabrániť, ale nešlo to. Prisahám. Priniesli sme vám aj darček. Ano. Dúfam, že mu nájdeš nejaké pekné miesto. A to nie je váš obraz zo spálne? Nie, kdeže nie. Nie? Sa mi zdá povedomý. No, je to podobný obraz, ako máme v spálni. Ja som ho kúpil od toho istého maliara. Áno. Myslel som si, že keď budeme mať podobné obrazy, že to naše rodiny ešte viacej spojí. Presne, tak to si tak pekne povedal. Tak ďakujeme. No, tak ďakujeme, no. Je to od vás naozaj milé. Áno. Tak a teraz... Sergej, dobre. Drahoš. No dobre, ja som teraz tak kuštičko opitý a... Ale ja teraz ako... Však ty vieš, že mám také obdobie, že ja teraz nepijem. On tak výnimočne som si dal... Však povedz, dačo, Krišo. Čo? To je, áno, to je pravda. No. My iba na rozlúčkach so Slobodou a iba na svadbách. Drahoško, ja viem, že ty si tak svojho budúceho zaťa nepredstavoval, ale ja barz ľúbim Viktora a urobím všetko preto, aby ona aj baba boli šťastní. Takže sa mi to podarilo, haló! Ja budem ženať! Ach, prečo mi ho... Vydáš sa za mňa, Viki Brazdová? Vydám. Jerko!